Zápas bol taký vypätý, je to derby, Šahy Levice a myslím si, že zápas aj splnil také očakávania, také nasadenie pre divákov. Oba dva tábory mali vynikajúcich fanúšikov, čo chcem poďakovať aj Leviciam, aj Šahám, čo vytvorili takú veľmi dobrú atmosféru v tomto mestskom derby. Tréner nám od začiatku hovoril, že máme si plniť také defenzívne úlohy, vychádzať do breakov, čo v podstate sa nám nie že darilo, ale na konci to vyústilo v to, že sme dali víťazný gól a sme vďační za tie body. Prišlo nové vedenie, sú to určite, dá sa povedať, ľudia, ktorým sa dá veriť. Myslíme si aj my, že sa im dá veriť, tak hráčov to aj nejako nabudilo. Začali sme trénovať, máme veľmi dobrého trénera Viktora Kamického, ktorý nám určuje dobrý smer, takú víťaznú mentalitu, čo sa aj po nich zápasoch, že tie zápasy sú dokonca vyrovnané a my to aj dotiahneme do toho víťazného konca. Ten tímový duch sa podľa mňa každým zápasom zlepšuje. Mali sme výbornú prípravu, potom prišlo horšie obdobie, ale to sa stáva, že keď tím ide na víťaznej vlne, potom príde taký pokles a zase sme v tom víťaznom duchu, čo je podľa mňa tak super. Cieľom bolo dať tým dokopy, zjednotiť káder. Myslím si, že chalani to aj plnia, čo sa týka takého morálneho správania. Každý chodí na tréningy, trénujeme 14, 15, 16. Jasné, že sú roboty, školy, ale každý plní tie očakávania, od ktorého tréner od nás chce. Myslím si, že to super kolektív. Bol to taký plne dosť bojovný zápas, ale mali sme prevahu trocha. A nakoniec to dúfam, že vyvrcholil, takže sme dali gól na konci, takže super, že sme vyhrali. Si taký špecialista na góly po posledných minútach. Máš to nejak naplní práce? No, ale nie, tak ja tak, dúfam, že sa to nejako tam odrazí a tak zase to vyšlo, tak som tam stával a dal som gól. Je to lepšie ako to bolo, že sme viac kolektívni a bojujeme jeden za druhého. Myslím, že to je na dobrej ceste. Porobili sa to nejaké zmeny, takže myslím, že to je správna cesta vedenia klubu. Tak z môjho pohľadu naša hra bola pre mňa prekvapujúca, pretože nám chýbali 4 hráči zo základnej zostavy. Není to síce výhovorka, ale chalani ma prekvapili bojovným výkonom, dobrým výkonom a veľmi mi je ľúto, že takto to celé dopadlo, že v posledných minútach sme dostali gól. Je to pre nás veľmi kruté, ale na tomto sa dá stávať, lebo chalani hrali, musím povedať, výborne, bojovne, škoda čerešička na torte, že gól sme nedali a naopak sme dostali. Máme z vlastných odchovancov, pracujeme s nimi, ktorí sú Šahania, ktorí sme ich vychovali a oni tomu futbalu obetujú veľa na to, že máme skromné podmienky a na ten stred tabulky si myslím, že budeme mať pohodne mústvo i aj výsledky. Vy máte aký cieľ do prestávky? Tak skončiť do 1.8. miesta a mať kľudnú jar, aby sme nemuseli hrať o záchranu a vyššie ciele nemáme.